Stredná odborná škola automobilová v Košiciach oslávila ako inštitúcia minulý rok 126 rokov. Učňovské školstvo v Košiciach je však oveľa staršie. Pôvodná škola mala niekoľko odborností ako hodinár, sádzač, kolesár, písmomaliar a mnohé ďalšie. V období jej vzniku sa remeslo dedilo z pokolenia na pokolenie a remeselnickú školu navštevovali len tí, ktorých vybral cech. S učňou sa postupne stali tovariši a tí už mali väčšiu perspektívu zamestnania. Vtedy vzniklo aj heslo, že remeslo má zlaté dno. Dnes má škola stabilizované odbory zamerané na automobilovú, autoopravárenskú techniku, dopravné zamerania, ale má aj strojárske, silnoprúdové a počítačovo a sieťovo zamerané odbory, ktoré majú vynikajúce materiálne a personálne podmienky. V rámci dnešnej katedry neostaneme pri histórii, práve naopak, oboznámime sa s chodom súčasnej strednej odbornej školy automobilovej v Košiciach. Škola v súčasnosti má 754 žiakov, takých bol stav k zbernému v podstate normatívu, ktorý sme dávali k 15. septembru. No z toho sú aj diaľkové formy štúdia, čiže tých žiakov máme asi 80, ostatní sú všetci ako denná forma štúdia. Čiže diaľkovú formu štúdia v podstate tu máme kvôli tomu, že žiaci dennej nadstavbovej formy štúdia môžu prestúpiť do diaľkovej formy štúdia v prípade, že získajú zamestnanie počas štúdia. To je to dvojročné nadstavbové štúdium so zameraním na manažér predaja prevádzky autoservisu a v tomto období je to taktiež odbor cestná mestská doprava alebo strojárstvo vo večernom štúdiu alebo v dennej forme štúdia. Baví pracovať s automobilmi, veľmi ma zaujímajú autá, motivovali ma rodičia, kamaráti. Strašne rád robím s osobnými automobilami, mechanika, počítače a tak ďalej a aj ten odbor je na to stavané, sa mi páčil. Je to tu zaujímavejšie, sú tu zaujímavé odbory, napríklad ako ja študujem komerčného predajcu v cestovnom ruchu. Je tam aj ekonomický zámer, ekonomika, marketing, čo ma ako mňa osobne zaujíma a je tu fajn. Centrum odborného vzdelávania a prípravy pre automobilový priemysel vzniklo 5. novembra minulého roku, keď škola oslavovala 125. výročie svojho vzniku. Je to vlastne centrum zamerané na servisy, autoservisy, ale v budúcnosti by to mohla byť aj výroba motorových vozidiel. Každopádne to centrum prispieva k tomu, že v podstate kvalitne, je vybavené sa hľadiska autoservisných technológií. Samozrejme slúži nielen pre žiakov našej školy, v tom je hlavná myšlienka, ale slúži aj pre žiakov príbuzných automobilných odborov našich škôl v rámci Košického samosprávneho kraja. Určite prvá vec by bola tá prax, pretože tam robíme nie tak ako na iných školách. Tam je to tak, že tam opravujeme priamo auta zákazníkov, ktoré nám donesú. To sa mne osobne páči. A čo sa týka výučby na škole, tak myslím, že je to dosť na úrovni. Veľa sa ako to naučíme v tej škole, ktoré nám pomôžu v praxi. Aj praxovať chodíme, opravujeme auta a veľa nám to pomáha. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Projekt sme začali vlastne pred 2 rokmi, doteraz nám pokračuje. Projekt bol dosť náročné, bolo to prvýkrát, čo bolo na našej škole, vlastne zorganizovaný takýto projekt. Projekt bol v rozsahu 10 miliónov bývalých slovenských korún, v časnosti tých 330 000 eur. Ako hlavným cieľom projektu bolo vlastne zabezpečiť modernizáciu jednotlivých učební a takisto aj vyučovacieho procesu. Išlo o to, aby sa vyrobili moderné vyučovacie prostriedky,
to znamená moderné materiály. Zároveň urobil sa spoločný webportál, ktorý by slúžil na vzdelávanie, to znamená, ktorý by slúžil potom pre žiakov a takisto aj pre učiteľov. Zároveň sa zmodernizovali tie jednotlivé učebne, bolo ich 8 hlavných, kde sa zmodernizovali, vlastne zaviedli namiesto klasických bielých tabúľ, tie absolútne zmizli z našej školy a nahradili sa interaktívnymi tabuľami, ktoré boli doplnené dataprojektormi a plus notebookmi, ktoré používajú učitelia a následne budú aj žiaci na svojich hodinách. Takisto sa k tomu ešte doplnilo nielen, aby to bolo úplne v elektronickej podobe, ale takisto, aby sa rozšírila aj tá obrazová predstava. To znamená, bolo doplnené aj, čo sa týka učebnicami, rôznymi ďalšími pomôckami, zariadeniami, ktoré sú priamo z praxe a ktoré môžu žiaci vidieť priamo v priestoroch školy. Každopádne je to skvalitnenie vyučovania ako takého. Vyučovanie je zaujímavejšie a keď v tomto období sa robíme práve zber údajov z hľadiska v podstate celkového vyhodnotenia správy o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, vidím, že žiaci sú lepší. Zo strany pedagógov je to viacej práce, pretože si treba materiály pripravovať a treba viacej času venovať celkovej tej príprave vyučovacej hodiny. Zo strany žiakov myslím, že je to zábavné, že sa im páči, pretože dostávajú sa aj k využitiu internetu priamo na vyučovaní, aj ako vidíte, tu dá sa písať, dá sa všeličo možné robiť na tom, čiže je to zaujímavejšia práca, si myslím. Požiadavkou samotného projektu bola skutočnosť, aby sa škola zinternetizovala. Toto sme dokončili práve koncom školského roku predchádzajúceho. Čiže bolo spomínané, že web portál bol vytvorený, čiže škola sa zinternetizovala úplne, čiže internet je všade. Dokonca internet, áno, ten signál internetu cestou Wi-Fi je tak silný, áno, že žiaci jednoducho, keď nosia notebooky do školy, tak v podstate musíme dávať pozor, že by nečetovali medzi sebou navzájom. Tieto tabule nám priniesli veľa nového, pretože v súčasnosti už si vieme pripraviť na vyučovací proces komplet hodinu. Všetky materiály urobíme v elektronickej podobe a tieto materiály potom využijeme vo vyučovacom procese. V každej triede je tá tabuľa a používame ju dosť často. Lepšie sa dá na tom vysvetliť učivu. A ináč lepšie sa znázorňujú, napríklad, ak teraz je zapojenie. Je to lepšie, viacej sa dá s tým pracovať, je to odbornejšie pre také školy, ako sme my. Ako technická škola, ako sme my. Tak je to oveľa zabavnejšie, ľahšie, lepšie sa s tým pracuje. Sranda je s tým. Je to lepšie, no. Nemusíme hľadať v knihách a je to hneď na tabuli. 15 rokov monitorujem trh práce cestou úradov práce, sociálnych vecí a rodiny. Úrady práce o nás vedia, o našej škole, že to robíme, čiže každý rok koncom júna zamestnávame 5 úradov práce, sociálnych vecí a rodiny v Košiciach. No a na základe toho samozrejme potom vyhodnocujeme dlhodobú nezamestnanosť, dvojročnú absolventskú nezamestnanosť a takisto aj ročnú nezamestnanosť našich absolventov. Robíme to stále rovnako, pravidelne a vidíme, že od začiatku celosvetovej hospodárskej krízy sa situácia vo všetkých našich odboroch zlepšuje. Svedčia o tom jednotlivé grafy. Čiže škola robí monitorovanie trhu práce, veď naša škola je vlastne o tom, čo naši absolventi budú robiť v praxi. Som spokojný a preto som išiel na tento odbor, lebo mi poradil aj oco. Tak povedal, že autá sú budúcnosť, tak som to vyskúšal a zatiaľ som s tým spokojný, tak dúfam, že to pôjde dobre. Mňa bavia automobily a myslím si, že je to dobrý zámer pre budúcnosť. Tak mňa autoelektronika baví a vždy bude modernejšie a modernejšie, takže tak. Spomenuli sme minulosť a zmapovali súčasnosť. Škola si však do svojich budúcich rokov želá predovšetkým snaživých, úspešných a tvorivých žiakov, obetavých učiteľov a majstrov a tiež vzájomnú úctu medzi žiakmi, rodičmi a pedagógmi.